Vojská zhromaždené, pane! Dobrá práca, seržant. Tak, fajn ľudia, poďme. Nemáme veľa času. Počuli ste ho, chlapi, polnite tým svojim plastom! Bullseye, vyzerá to dobre. Dobrá práca, kamoši. Oh, hej. Pôsobivé. Neviem sa dočkať! Opačným smerom, Rex. Hej, Slink, chytaj. Rýchlo! Áno, drahá. Začínajú ma bolieť ruky. Ohromné. Vyvrtol som si chrbát. Ham, čo si myslíš, že robíš? Dohliadam tu na to. Tak, fajn, nech to fičí, nech to fičí. O, Jesse! Oh! Vôbec to nevyzerá zle, len sa pozrite. A vy ste mali obavy. Nevravel som vám, že to bude vyzerať super? Bas, kde do čerta si bol? Prepač, Woody, celú noc som bol hore a pracoval som na tomto. To je majstrovská ručná práca. To nič nie je, iba vákuovo tvarovaný polikarbonát s vysokolestlým lakom, ktorý zvýrazní jas. Náš sa vie rozsvietiť. O. No, toto je ohromné. No tak, Woody, spravíš ďalší. Veď ja viem. To je ono, skutočne impozantné. Áno, vyzerá to celkom dobre. Sám by som to určite neurobil inak. V kinách 2010. Videl som ťa.